Bugnuté to, že vraj nemám, takže môžeme dneska hľadať ďalej. Čaute ľudia, a vás zdravím do videa, dneska si zahráme hru Subnautica a my začíname tam, kde sme v minulej epizóde skončili a ideme hľadať ďalej, lebo že vraj tú značku bugnutú nemám, takže takže musím to len nejako nájsť, takže asi zase odpojím nejako ten Seatruk a pôjdem bez tých modulov. Za prvé nechcem o nich prísť, o tie moduly. Ak by sa náhodou niečo stalo, tak prídem len o Seatruk, alebo respektíve len, hej, sú tam aj tie vylepšenia, takže bol by som nerád, keby som o neho druhýkrát prišiel, ale za mňa to je tá lepšia varianta, ako kraftovať aj Prawn, aj všetky ostatné moduly a som rýchlejší, takže pôjdeme určite len so samotným Seatrukom. Písali ste mi tam aj také nápovedy, že mám sa snažiť ponoriť hlbšie a mám sa snažiť pozerať nejako po nejakej svetelnej tyči alebo niečo také. Dúfam teda, že že to nebudem hľadať nejako dlho, lebo v tej minulej epizóde som to hľadal naozaj strašne dlho a našli sme Omegu, našli sme aspoň tú Omegu, inak ste ma aj chválili, hej, že som toho stihol dosť, takže ďakujem. Plán na dnes je taký, že by som chcel nájsť toho pilota, ale či sa mi to podarí, naozaj neviem. Tu je tá veľká medúza, vidíš to? Tam je ten veľký leviatán, výborne, dúfam teda, že nepôjde nejako po nás. Ja neviem úprimne, či som dobre. Ja vôbec neviem, či som dobre tunáka. Podľa mňa zase nájdem niečo úplne iné. Mám taký pocit, neviem. Mám taký divný pocit, že nájdem úplne niečo iné. Čo je? Zvýšená teplota. Je tu pomerne dosť veľa rubínu, čož je super. Toto je čo? Tepelné čerpadlo, to už máme. Počkaj, asi medzi tým opravím Seatruk. To lítium beriem, keď ho vidím. Lítium a olovo sa neodmieta, to som už pochopil v tejto hre, ale nejdem za mňa dobre, tu není žiadna svetelná tyč. Ja som podľa mňa zlé, ja som zase zlé nejako. Ja som podľa mňa úplne mimo zase. Kde sú tie moduly? No jasné. Ja som 500 metrov od tých modulov, to nie som dobre asi. Ja tu plávam proste na okolo všade možne a neviem nič nájsť. Tunáka je ten Merkúr, neviem či už tunáka nie som ďalej. Proste. Že by som niečo našiel tu? Som dobre, povedz, že som dobre. Nie, to som zase tunáka. To nemá konca toto? To prečo je tak blbotá bojka? Ja to nechápem. A keby som to hral solo, že to hrám proste sám, tak ako by som vedel, že tu mám niečo hľadať pri tom iné. Keby ste mi to vy nenapísali a hrám to proste solo bez vás, tak ako by som vedel, že tu mám niečo hľadať, veď to nedáva zmysel proste tá bojka tunáka. Absolútne to tu nedáva zmysel. Ja to nechápem. Nechápem, kde mám ísť, chápeš to? To je úplne od veci proste označené, to nedáva zmysel tunáka. Ja neviem absolútne kade. Neviem a som zúfalý z toho. A ja som to tu naokolo preskúmal celé. To som už v úplne inom biome tunáka, mám pocit. To je blbosť, tu to asi nemám hľadať, alebo mám to hľadať tunáka. A kde je vlastne tá stanica Omega? Počkaj, ja si to zapnem. Omega je tu, vidíš? 500 metrov, 500 metrov. Aha, že ona je nejakých 100 metrov alebo 200 metrov od tej bojky. Čiže v okruhu nejakých 100 metrov si myslím, že by to malo byť, alebo 200 metrov. Ja už proste chodím strašne ďaleko podľa mňa. Dneska to bude len o hľadaní, lebo tá bojka je od veci. Tá bojka je fakt od veci a neviem, kto ju tu nakadával a hej, nechaj ma. Neviem, kto ju tu nakadával, ale vývojári, toto nebolo veľmi dobré, lebo ak to má vplyv proste na celý ten príbeh a na tú hru, tak tá bojka tunáka je úplne od veci, úplne. No, ja už nemám ani vodu, ani jedlo. Počkaj, si uložím pre istotu. Ty vole, dneska to bude proste len o hľadaní. Dneska to bude o ničom inom, len o hľadaní. Aspoň tu svetel
uhelnú tyč, keby som nejako našiel. Ako, to je super nápoveda, aj to, že mám ísť do väčšej hĺbky, lenže ja tu proste nič nevidím. Ja tu fakt nič nevidím. Tu no aká je tá N6M, chápem. No čo, ideme aspoň tam? Ideme sa pozrieť aspoň tam teda, aby sme dneska aspoň niečo spravili. No nič, ideme aspoň na tú N60M, keď už nič. Ja idem proste tam, lebo ja neviem, kde to mám hľadať zase. Budete ma musieť nejako asi viac ponavigovať, alebo ja neviem proste. Ja naozaj neviem, a to ešte tu náka sa budem snažiť nejako hľadať, ale neviem kam úprimne. Neviem kam. No nič, poďme teda sem. Ja si zoberiem klzák a poďme to teda nejako preskúmať aspoň tu náka, aspoň aby sme niečo stihli za dnešnú epizódu. OK, tu náka vidím zase jontové kocky. Toto máme čo tu náka? No skenuj. Ďalší artefakt, OK. Čo je, ja som naskenoval a nedalo mi nič do databanky, prečo? Toto si teda zoberiem s dovolením, aj litium, díky. Je tu ešte niečo zaujímavé. Neviem, prečo mi to nedal do databanky, keď som to naskenoval, nechápem úprimne. Vyzerá, že tu nič viac není, OK. Čiže tu N6M-ku si môžem odznačiť, bolo to ono? Áno, N6M, OK, takže tam sme boli, to sme preskúmali. A tieto zelené bojky už nemáme nikde. Takže asi potrebujem naozaj nájsť toho pilota tým pádom. Nech sa nikto na mňa nehnevá, ale tá bojka je fakt od veci. Fakt. Ja viem, že tu plačem nad tým už strašne dlho, ale proste naštvalo by ťa to. A štve ma to aj pre tých ľudí, ktorí proste nesledujú nejako let's play, chcú si zahrať tú hru a zaseknú sa pri takejto veci a nevedia ako ďalej. A ešte ak to ovplyvní proste koniec hry, že bez toho sa proste nepohneš, tak už mi to absolútne nedáva zmysel, lebo ten človek to proste vzdá, nebude ho to baviť a nebude vedieť, že čo má robiť, hej. Akože ja teraz viem, že tu mám niečo hľadať, lebo mám vás v tých komentároch. Vy mi viete vždycky poradiť a nejako ma navigovať, hej. Ale predstav si, že to hrá človek, ktorý proste, ako ja, hej, že nechce spoilery, chce si tú hru zahrať prvýkrát a stane sa mu toto. A nevie ako ďalej, hej, že ako by si postupoval bez toho, že by ti niekto radil. To by ma zaujímalo. Napíš mi dole do komentárov. Napíš mi dole do komentárov, kebyže to hráš proste single, že ako by si vedel, že tam máš niečo hľadať pri tej bojke. Akože ja som na to neprišiel, lebo ja som tam našiel aj Mercury v blízkosti, aj tú Delta stanicu. Mňa by nenapadlo tam ísť ešte tretíkrát, ak vieš, čo myslím. Takže napíš mi dole do komentárov, že ako by si to riešil ty, keby si sa takto zasekol v hre a nemá ti kto poradiť, hej? Lebo mne má kto poradiť, hej? A to točím, čiže ono to je v podstate výhoda, hej, toho, ale kebyže to netočím, ja neviem, ako by som sa pohol. Ja tu proste krúžim v kruhoch, ja absolútne neviem, čo mám robiť, ty vole. Absolútne. Počkaj, tu som našiel nejakú trhlinu, že by toto bolo správne. Svetelná tyč, počkaj, že by som bol správne. Prosím, že som dobre. Koľko metrov to je tá bojka? 230 metrov, no to by ma ani nenapadlo tu niečo hľadať, chápeš to? Počkaj, svetelná tyč tam bola. Ďalšia svetelná tyč. From what? I don't even know who you are. Marguerite Maida's the name. You're on my turf. Great. Can I come in and warm up? What part of go away do you not understand, Altera? I'm not with Altera. Ona je tu? Konečne som to nejako našiel a 230 metrov, hoši. 230 metrov od tej bojky, to mi nehovor. To je úplne odveci bojka proste, štve ma to. Nielen za mňa, ale proste aj za ostatných ľudí, čo budú hrať tú Subnautiku. Lebo im to proste skazí tú hru, chápeš to? Subnautika je naozaj skvelá hra. Ja ju mám fakt strašne rád, ale toto je vec, ktorá mi strašne vadí na Subnautike. Strašne, táto bojka. To by proste mali zmeniť nejako, lebo to je úplne od veci, ale idem asi dobre. Mám si tu teda hodiť nejakú bojku, alebo ja neviem, či si tu mám hodiť bojku. Dobre, hoď mi tu nejaká bojku, výborné. Čo si tam napíšeme? Blbosť, alebo blbo označená bojka, alebo nejako tak, alebo som naštvaný na Subnautiku a na vývojárov, že to dali úplne od veci proste. Dám tam 4 otázniky a to som ešte mierny, hej? To som ešte mierny, ak vieš, čo myslím. Mám
dosť veľkú zlosť v sebe. Nie za seba, ale aj za ostatných. Fakt, kto to bude hrať, lebo znechutí to tomu človeku. Aha, že by tu náka bola ona. Koľko metrov? 317 metrov od tej bojky, ty vole. 317 metrov. Sorry, že tu plačem. Asi polku videa, ale fakt má to s***e. Doslova má to s***e. Sorry, ale s***e má to. 315 metrov, proste bojka úplne od veci a máš tu hľadať toto. Už dlho som nebol takto proste naštvaný v hre, že to je úplne proste od veci bojka, ty vole. No nervy mám na to. Počkaj, ja si idem teda zobrať tú bojku a rovno si ju dám sem. Dám si ju rovno tunáka, to by som mal byť nejako schopný nájsť, alebo dám si ju tam bližšie, tie otázniky. A ak tu bude proste niečo podstatné, čo ti ovplyvní hru, tak o to viac proste, ma to štve. Za druhých ľudí, lebo mne má kto poradiť, ale proste ten človek nebude mať. Ja viem, že to už tu nejaká omielam asi 500 tisíc krát, ale sorry proste, sorry, štve ma to. OK, mám to tam. Akože ja nechcem byť negatívny v tých videách, ja sa vám snažím dať tú pozitívnu energiu, ale toto sú fakt momenty, kde ma to štve. Ona sa mi ozvala, čiže ona tu naozaj bude v tejto budove. Počkaj, kde to má vchod, prosím ťa? Ako sa mám dostať? No halo? Ja si musím vykraftovať vchod, alebo... Počkaj, alebo toto je Monpol? Okej, toto je Monpol. Počkaj, ona tu naozaj bude? Ona tu má oblek. Počkaj, potrebujem si naskenovať. Prispôsobený prawn? Dobrý deň. Aha, čiže ona nemá vchod. Ona vlastne vchádza cez ten Monpol. A bude tu? Lebo sa mi ohlásila, tak asi tu bude. Počkaj, si uložím pre istotu. Počkaj, ale mne tam Margaret Majda niečo hovorí. Už som to niekde... Nebolo to v Subnautike 1? To není tam Margit? To je... Počkaj, to není tam Margit zo Subnautiky 1? Pamätáš si to? Na tom ostrove, čo sme ju našli? Z Mav Story, Margit? Bude dneska Segedin? Pamätáš si to? Pamätáš si Subnautiku 1, keď sme hrali? Podľa mňa to je asi tá Margit, lebo ja som ju vtedy premenoval. Len neviem, či to bola Majda. Viem, že to bola Margaret, hej? Ja viem, že to je Margaret, hej? Ale ja som v Subnautike 1 proste pomenoval ako Margit, hej? Ak si nevideli Subnautiku 1, tak nevieš, hej? Ale vy, čo ste videli sériu zo Subnautiky 1, tak asi viete, čo myslím. Na tom ostrove som našiel PDAčko a niečo sa o nej hovorilo, ale nie som si istý úprimne. Dajte mi určite vedieť dole do komentárov, že či mám dobrú pamäť a či si to pamätám správne a či je to ona alebo je to niekto iný. Tu náka je vchod, tak poďme, mám sa báť. Ja si ešte raz uložím pre istotu, hej, ak by sa niečo stalo. Istota je dvakrát uložiť, hej, takže dvakrát som si uložil a poďme na to. Dobrý deň. Ježiši! Ja som sa zlakol, kámo! I told you to stay off my land. You trained that thing? Next time I let him tear you to ribbons, Altera. I'm not with Altera. I'm Robin Ayu. I'm looking for information about my sister Sam. I think you might have crossed paths. Bull crap. I suggest you take the time you need to come to your senses, and then get off my sea base. If you're not Altera, why don't you disable that damn tracking satellite tower instead of barging into my sea base? Maybe once Altera's off my back, I'll remember something about your sister. There's some junk on that table that might help. I couldn't get it to work. Čože? Okej. Okay. Ona mi dá niečo. Počkaj, beriem PDAčko. Daj mi skener. Ja si viem postaviť niečo do tej veže. Nevidím tu nič. Aha. Vylepšenie obrany Seatruku. Díky, beriem. Toto je čo? Kartička. Nemôžem zobrať? To je kartička ako z jednotky, vidíš? Len to je... Nemôžem to zobrať ani naskenovať. Aha! Toto môžem. To je ten testovací... Testovací režim. Now I just need to build the test override module. Then I can disable that satellite tower. OK, mám to. Mám to. To je presne ono, bez tohto proste sa nepohneš. To je tak zásadná časť príbehu a oni dajú tú bojku proste koľko? Kde je tá bojka? 350 metrov, ty vole.
To si zo mňa robíš fakt už srandu. Jaj, bože, no nervy mám. V dnešnej epizóde mám proste nervy. A ten Leviatán, počkaj, skenuj. Prosklená strecha, okej, díky. Nemôžem tu už nič zobrať ani naskenovať. Toto by som chcel, nie? Ja som tu nič viac nenašiel. Tu nejaké vlastne rozbitý snowboard, ale nič viac som tu nenašiel. A ona si tu takto žije s týmto a ona ho proste skrotila. Mne sa to nepodarilo, ale jej sa to podarilo, takže ona tu musí byť nejako dlhšie, ale ja chcem prejsť na druhú stranu. Pustíš ma nejako za ňou? Nepustí ma. Skúsim do neho seknúť. Uložím si a skúsim ho seknúť, že čo sa stane. Okej, nestane sa nič. Nestane sa nič, ja tam neviem nejako prejsť za ňou. Ja by som chcel aj tam nakúknúť nejako. Nejde proste, nepustí ma tam za ňou a túto doštičku proste nemôžem zobrať. Ona dala teda dole toho Leviatana, asi keď tu má kostru. No má to tu zariadené celkom dobre. Akože nesťažoval by som sa, není to najhoršie úprimne. Mám to tu označené nejako bojkou, takže mal by som byť schopný teda nejako trafiť sem aj druhýkrát. Dúfam teda, že hej. Ak by som náhodou niečo prehliadol a máme tu modul testovacieho režimu. Toto potrebujem vykraftovať, vidíš to? To som potreboval na tú väžu. OK, čiže olovo, medený drôt, titán a tú jednotku máme. Tu som kraftoval dva diely dozadu. OK, čiže vieme to vykraftovať. To je super. Dúfam teda, že som tu nič neprehliadol. Ak hej, tak sa proste sem vieme vrátiť. No neviem, idem to tu preskúmať, to okolie. Možno, že tu ešte niečo nájdeme. Počkaj, tu sú tie kryštály. To sme mali aj pri tej Mercury 2.2, že by som sa tam vedel dostať nejako k tým kryštálom aj tunáka. No neviem, nejdem to robiť. Vrátime sa to tu určite preskúmať, ale ja sa chcem presunúť domov a chcem vykraftovať ešte ten modul určite. Stále mi nedáva tá bojka tam zmysel a taká podstatná vec, ty kokšo. Taká podstatná vec proste a oni tu bojku dajú 300 metrov, ty vole. 300 metrov. Kebyže to je proste aspoň pár metrov, hej, od tej bojky, tak pochopím, ale 300 metrov, koho by to napadlo? Jaj bože, nejdem sa ani rozčulovať. Ideme domov, ideme si proste doplniť zásoby a môžeme vykraftovať ten modul a pôjdeme sa tam pozrieť. Určite sa tam pôjdeme pozrieť, neviem či v dnešnej epizóde, lebo mám pomerne veľké nervy, hej. Na Subnautiku. Štve ma to. Strašne ma to štve, ľudia. A nejdem to proste prehryznúť, lebo mrzí ma to. Lebo tú Subnautiku mám naozaj veľmi rád a kebyže ti to aspoň naznačia proste. Kebyže ti to aspoň naznačia v tej bojke nejako, že hľadaj tú neznámu ženu alebo niečo také, ale nie pilot, hej. A 500 metrov od pilotu, od tej bojky proste máš nájsť ten tú neznámu ženu. Veď to proste nedáva to zmysel. Sorry, ja viem, že to už hovorím asi po 180 krát, ale mám nervy. Mám fakt nervy regulérne na Subnautiku a na tých, ktorí proste robili túto hru, lebo mohli si uvedomiť, že tých ľudí to proste nenapadne. Ako dobre, chápem to, že je to aj o preskúmávaní tá Subnautika, ale nenapadne ťa to proste ísť tam hľadať to druhý alebo tretí krát. Ja som myslel, že tam mám nájsť ten Merkur, hej, lebo dáva ti to logiku pilot, hej, a nájdeš tam stroskotanú loď, ktorú niekto pilotoval, hej, takže ja by som sa tam v podstate druhýkrát nevracal, alebo respektíve vracal, lebo chcel by som tam hľadať tú Omegu, ale nenapadlo by ma hľadať tam ešte niečo, rozumieš? Že našiel by som proste tú Omegu, ale nenapadlo by ma hľadať tam ešte niečo iné. A ja som si inak mohol vykraftovať aj nejaké jedlo, lebo mám tu fabrikátor, ale okej, no, nevadí. Mne to tie články nabíja, okej, čiže ich nemusím nejako meniť. Mohol by som sem naházať aj nejakú vodu a mám tu aj nejaké obrázky. Tak môžeme si ešte umiestniť tunáka tie plagáty nejako. Môžeme si dať tunáka jeden plagát. To je tá kára, že? A tunáka si môžeme dať druhý obrázok. Tu sú nejaké planéty. Počkaj, ja to dám sem, aj sem si dáme jeden obrázok teda. Takto. Dobre, aby sme mali aj tu jeden obrázok, aj tu pri tom vstupe. Ja chcel som vykraftovať nejakú vodu ešte. OK, takže ja idem nachytať ešte nejaké mechúrovky a spravím nejakú vodu ešte.
Dobre, ja si myslím, že máme toho dosť, výborne, takže môžeme ísť nejako kraftovať. Vykraftoval by som nejakú vodu a nejakú vodu by som si aj odložil do toho seatruku určite. Aj keď máme tam ten fabrikátor, to ma nejako nenapadlo. To ma proste v tej rýchlosti nenapadlo, že tam máme ten fabrikátor, že tú vodu som si mohol proste vykraftovať aj tam, no. OK, necháme si tunáka teda nejakú vodu a tunáka si neviem vykraftovať nejakú ďalšiu skriňu, alebo nejaké dve skriňe aspoň, tie by sa mi úprimne tunáka šikli. Daj mi stavač, mám, OK. Teraz otázka je, či si ju tu viem nejako dať. Neviem si ju tunáka dať, tú veľkú skriňu. To je blbosť, nie? To naozaj si tunáka neviem dať tú skriňu, to si robíš srandu. To je škoda, to je obrovská škoda. To proste zabíja ten potenciál tejto steny. Lebo úprimne to uložisko tunáka nie je až také veľké a keby som tu mohol vykraftovať aspoň dve skrine, tak bolo by to super. Aj tunáka, keby som mohol vykraftovať skrine, bolo by to super a nejde to proste. OK, ja sa nejdem už rozčulovať dneska vôbec. Akože na dneska mám fakt dosť, tá bojka ma úplne odbila, aj to, že si nemôžem tam postaviť tú skriňu, to je tiež taká pomerne dosť veľká blbo za mňa. A chcel som nejako vykraftovať ešte ten modul, že tú jednotku potrebujem, titán, olovo a medený drôt. Počkaj, ja si to nemusím, to si zapamätám, nie? Vieme to vykraftovať, ja to rovno vykraftujem. Kraftuje sa to tu, OK, tak kraftuj. Máme to, výborne, yes, parádička, takže máme to, takže určite sa vrhneme na ten ostrov, ale to určite v tej ďalšej epizóde a pôjdeme sa určite pozrieť ešte k tej neznámej žene a k Mercury 2.2, lebo tam boli nejako tie kryštály a tam som sa nejako potreboval dostať, len som nemal tú hĺbku ponoru, nemal som tú obranu, možno, že tá obrana bude dobrá proti tým leviatanom. No neviem, to vyskúšame v ďalšej epizóde. Hej, necháme si to teda do ďalšej epizódy, aj tú obranu, aj ten modul, dáme to do tej veže, uvidíme teda, čo sa stane, takže určite to pôjdeme tam nejako preskúmať, ale chcem si tunáka ešte hodiť ten obraz, bola moja sestra, nie tunáka? Počkej, dobre, daj mi to tu. Áno, to je moja sestra. Pecka, pekne sa nám to tu zaplňa. Takže aspoň niečo pozitívne. Ja viem, prečo som taký nervózny. Ja už viem, prečo sa neviem ukludniť, lebo som si nezapol moju obľúbenú hudbičku v Subnautike. No, vidíš to, parádička. Ale aj tak ma tá bojka štve tam, takže spravím ešte jednu vec. Pilot vypnúť, hej. Daj mi vedieť teda nejaký svoj názor dole do komentára, lebo ja som tu pomerne dosť vyrageoval dneska. Ale tak nevadí, to sa tiež stáva, som tiež len človek, bohužiaľ, hej. Akože stalo sa, nespravím s tým nič, tá ďalšia epizóda dúfam teda, že bude už určite pozitívnejšia, nechcem byť takýto negatívny, hej, ale snažím sa vám dať tú pozitívnu energiu cez tie videá, nie tú negatívnu, takže napíš mi aj ty svoj názor na tú bojku tam, za mňa to je obrovská blbosť a nejdem sa opakovať, počul si môj názor na to, skús mi to nejako zrozumiteľne napísať do komentárov, ak máš nejaký iný názor a napíš mi tam aj nejaký rozumný argument, hej, na to. Nie, že tá bojka je tam preto, aby si to tam hľadal, hej, ale nejaké rozumné vysvetlenie, ako som mal nájsť tú neznámu ženu bez toho, aby vy ste mi to poradili, lebo neviem, ako by som to našiel úprimne bez vás, takže ešte raz obrovská vďaka ľudia za to, že to stále sledujete, stále lajkujete, stále mi pomáhate v tej hre. Subnautiku mám stále veľmi rád, aj keď toto bola taká vec, že fakt ma to zarazilo a fakt ma to mrzí. Nie za mňa, ale vraj za ostatných, ktorí to budú hrať. Nejdem sa opakovať, zase sa len opakujem, takže ja to nejdem zbytočne predlžovať a zbytočne obkecávať a ja sa s vami pre dnešok lúčim. Čaute. A áno, štve ma to, stále ma to štve, neukludnila ma ani táto hudbička.